Dobrý deň, moji zlatí. Ja som sa práve vybrala, že idem si kúpiť do Alzy také tie lymfodrenážne nohavice, lebo tak ma bolia tie nohy a ešte aká som šikovná, pred 2 dňami som si celou silou švacla kastrol o stehno, ukážem vám, aby ste videli, jakú mám krásnu modrinečku. To som celá ja, proste tie nohy, ale nevadí, chodím. Takže, a tuto môj kameraman, urob tú fučku, poprvé je hladný, síce mal gulášovú polievku na obed, veľmi dobrú, ukáž, ale je mu málo, takže urob rýchlo tú fučku. Takže robím fučku, ako som si spomenula, ako to robila mama a teším sa na to. Samozrejme, kameramanovi a Zlatokopovi znova zdôrazňujem, pretože keď prídem k tým hejtrom, tak uvidíte prečo. Mu som urobila také dobré pečené klobásky z kukonie. Tie sú s cibulkou plnené, takže aby to nemal. My sme to jedli len ako fučku. Ja už som si túto zobrala. Strašne dobré. No. Takže túto už som dala smažiť cibulku. Dala som tam štipočku soli, pretože ja mám rada, keď tá cibulka nie je taká priškvarená, ale je skôr taká akoby sklenená. Ona bude tak akurát. No, a tu som si už dala variť asi také 7 menších zemiakov. Na malé kocky som ich pokrájala. Už sú, myslím si, že uvarené. Tak, s plnými ústami sa nerozpráva pani Gregorová. No, takže teraz to pomačkám. Dúfajme, že sa to podarí. Mačkač, dám na slabšie ten oheň, tak, nesolila som to dopredu, ale teraz to posolím, pretože kaša už sa potom nedá soliť, to už je také, no tak čo ja viem, ale cibulka bude slaná, takže to stačí. Tak, teraz budem trošku vrčať. Mám tento mixer a pripravila som si asi 3 lyžice polievkovej hladkej múky. Tak uvidím podľa hustoty, ako to pôjde. Ale myslím si, že to bude všetko. Už sa to rysuje. A spomenula som si, že moja mama, často na ňu myslím, poznáte to, Boženka moja zlatá. Koľko vecí by som si chcela spomenúť, ale vďaka takej tej pubertálneho nezáujmu, pretože všetko iné sme mali v hlave samozrejme, tak si nepamätám, ale to varenie si pamätám, lebo vždy som sa motala okolo kastrolov máme a moje deti robili to isté. Takže aj moje deti obidve veľmi dobre varia. Takže zemiaky máme pohniavené, teraz to dáme preč z ohňa. Ešte som si spomenula, že mama tam dávala trošku masla. No tak, sem do tohto dáme trošičku masla. No, takýto falatiček, aby tam bol. Ešte jeden, netreba šetriť. Nech to má šťavu, toto odložím. A pomiešam to rýchlo, aby to môžem, no vlastne týmto varechom, aby náhodou, aby sa to masielko roztopilo. A teraz vlastne by mala vzniknúť tá fučka. Tak sa pozerajem, počkajte ešte chvíľku, to maslíčko už sa stráca. Super, dobre, tak, a teraz budeme pridávať, kde mám tu, ďakujem za metličku, lebo už viem, že je to metlička, toto nemusí byť zásuvke, tak a teraz musím to, bože, ja som pravačka, mne to je tak ťažké touto rukou, takže dáme jednu, hneď miešame a dáme už na ten oheň. Pridáme, asi to nebudem robiť tou lyžicou, ale takto. A keď začne tá kaša prskať, tak to je takzvaná fučka.
Ježiš, to vyzerá bomba. Úplne sa na to teším, to je jak v detstve. Keď mi chceli urobiť fúčku, urob mami fúčku a urobila. Vidíte, už to ide, už sa to, či na toto množstvo zemiakov si myslím, že stačia také dve lyžice tej. A už, pozrite, a už fúčka. Pozerajte. Teraz trošku miešam a teraz prestavím. A toto je vlastne fúčka. Tak toto je, super. Neviem, či tam, no ešte tam trošku tej múky dám. Super. Ale vám chcem povedať, že tu táto cibulka moja už sa smaží. Tak počkám ešte, keď to párkrát zafúčí. Tak, ježiš, to je dobré. Dnes sa trasiem na to, bomba. Pozri, ukáž to musíš, jak to fúčka. Toto je práve pravá fúčka. Takže to máme. Ja toto pomiešam cibulku. Ja mám rada, keď tá cibulka je, dala som tam trošku masti mangalicovej, moju mangalicu, ktorú majú na Slovensku aj v Maďarsku, neviem, či ju majú aj v Čechách. A olej. A ešte pre seba urobím k tomu, pretože ja to mám túto mladý Matie, k tomu, samozrejme, posun sa trošku. A sebe urobím k tomu jedno voľské oko, pretože bez voľského oka ja milujem takéto traslavé, že nie je úplne upečené. Takže ja si urobím voľské oko. Tuto kameraman bude mať fučku, cibulku a klobásku z kukonie, zdravú, z dobrého mesa, myslím, že mangalicová so škvarenou cibulkou. A než sa mi toto urobí, to vajíčko, tak pristúpim, mám pre vás pripravených pár skutočne komentov k nezaplateniu, ale čo by sme bez nich robili, na čom by sme sa nasmiali. Takže keby ste náhodou sa niekto čudovali, že takáto vyparadená, to je relatívne, som pri šporáku, tak už som chcela ísť, ale túto pán Hladoš potreboval, no tak nepotešíte vnúka, keď si by chcel fučku ochutnať. Teraz dáme vajce, už sa škvarí, tak, to nám odpadlo kúsok masielka a trošičku ho posolím. Tak. A máme hotovo. Táto cibulka sa doškvarí potom, keď dokončím tie hejtičky, tak vám, toto by som mohla dať na slabo, tak vám ukážem, ako mu naložím na tanier a čím bude chutiť. A k tomu by som urobila taký dobrý uhorkový šalátik. Taký, ako bola, kedy robili mami. Pretože ja keď voniam ten klasický uhorkový šalát, tak mne to pripomína leto. Pretože uhorky sme mali iba v lete. Nastrúhala som uhorky a teraz ich trošku posolila. Teraz ich trošku akože vyžmýkam, aby tam tá sol nezostala. Dobre. Tak. Už som si pripravila aj nálev. Trošku tam dám čierne korenie, ale len trošičku. Tak. A tu mám ocot, cukor, vodu studenú. Tak, a uhorkový šalát je na svete. Mohla by som tam dať aj zelenú petrželovú hnať, ale nie je treba. Takto je to dobré. No a vajíčko hotové, všetko vypnuté, cibulka. Tak teraz by som vám prečítala pár úžasných komentov, ktoré mám. Som sa niekde porezala zase, bože. Tak ideme na to. Fascinuje ma to stále. Na tom mojom Facebooku už je toho pomenej,
a v Instagrame, ale stále sa nájdú, ale tie strašné články, čo vychádzajú, tak to prosto nepochopiteľné. Teraz pred chvíľočkou malou, tuto vyšlo asi pred hodinou nejaká pani, pekná žena, fakt musím povedať, pozrite sa, ukážem vám. Pani Jarmila Matejčková. Pekná, čo ja viem, 50-ka, neviem, pekná žena a napíše: Trapná baba po sezóne. Svého partnera nazvat zlatokopem je přes draku, asi přes čáru, ale blbě vám to napsalo. Chce se mi z ní 2 blící smajlíky. Chování 4. cenové skupiny. Kdo ji obdivuje, nechápu. Jeden taky a potom tak paní Jarmila Matejíčková, zřejmě vůbec nemáte smysl pro humor a pro nadsázku, ale zlatokopem ho nazvali všichni podobní, jak jste vy. Takže proto, jo, spokojená. Tak, jdeme dál. Čo tam mám? To mi z toho prsta, jak som sa porezala. Mám to teraz kvôli tomu zastaviť? Že, ale netečie modrá. Som čakala, bohužiaľ. Potom máme, tuto je jeden pán, úžasný. Pani Lívia Pušec odpovedá na neho, preto je herečka a dobrá. A Jozef Malček. Dobrá alkačka. A znova odpovedá tej Lívii, ten alkohol sa už nevytratí. Pán Malček, patríte do kategórie, máte tu iba, teda musím povedať, len tvár. Ale podľa toho podbradôčku, a že vám asi chutí, tak by som vás tiež zaradila do kategórie, keď neukojí, aspoň uvála. Pekný deň, môj zlatý. Jak si nastajoval tie lásky. Krása. Potom je tu pani Zlatka Sisiková, alebo Šišiková, nemá tam ekčenie. A táto pani Zlatka si notuje s pani Kolárovou Šarlotou. Viete, ktorá to je? Ukážem vám ju. Niekto jej píše, závidíš tej Sisikovej, pani Škorňová. Pani Macku Janička jej napíše, má vlastní chrup, má přirozený úsměv a dokázala mnohem víc v životě než kdokoliv z nás. Škoda, že si každý nezametete před svým prajem, než vypustíte z huby ty sračky. A nejaká pani Gabriela Kurtvejová Pudlejner jej napísala, je krásna o mne, ďakujem veľmi pekne, ja mám zrkadlo, ale myslím si, že na ten vek je to dobré, o pár dní 74. A pani Sisiková, nemám jej čo zavidieť, preliečený amant, to si akože ty, jej stisnuté ústa, aby nevypadli protézy a ten umelý úsmev, lebo vie, že čo dokázala. Asi morálne niečo strašné. A Šarlota Kolárová hovorí z vás zdravý rozum tejto pani Sisikovej. Tu je pani Sisiková, pozrite, zlato moje, tiež chodíte k rovnakému kaderníkovi ako tí dievčence predtým. Želám vám veľa šťastia v živote a nevšimajte si tu Gregorova. Tu je Šarlota Kolárova, keby ste náhodou zabudli na ňu. Tu je tá zlatá pani, ktorá stále vo všetkých článkoch, kde sa len dá, píše. A pani Vojteková napísala o mne. Milá žena, rada pozerám, jak varí, je dobre, že má mladšieho priateľa, lebo samota je zlá, ja som sama, tak viem, čo to je. Nech sa jej darí, tiež mám toľko rokov, čo pani Hanka, ale na dedine bolo je smutno, ticho, tak ako by nikto nebol. Treba život žiť, kým sme ešte tu. Ďakujem, máte svetú pravdu. A na to Šarlota Kolárova. Nie ste tak finančne zabezpečená. A vy čo ste môj bankér, alebo mi robíte daňové priznanie, alebo čo? A ešte, aby nebolo toho dosť. Povie iba, čo ona sama chce. Neverím jej vôbec. Ale no vie upiec hrnčekovú bublaninu. Nie hrnčekovú. Normálne som všetko sypala, moja zlatá. Kúpované lístkové cesto na pätie. Neviem, čo to znamená. Kečup kúpovaný. A čo ho mám variť? Pani Kolárová. Šunku nakrájanú, syr zmotá, potrie s vajcom zmotá a šup do rúry, no šikovnica obrovská a k tomu najgeniálnejšia herečka na zemeguli.
Pani Šarlota, toto vám stálo za to, čo ste napísali. A tu je jedna pani nakladá toľko, že musím to Regina Čepl-Kovač. Aj keď je pani Šarlota, aj keď je kupovaná natreté kečupom, vôbec sa tým netají, aspoň ukáže obyčajným ľuďom, ako si môžu urobiť za málo peňazí veľa muziky. To kupované cesto niečo stojí, aj ten kečup, upečie to pre svojich kolegov na úkor svojho času a peňaženky. Mohla by sedieť doma s vyloženými nohami a hrať sa na veľkú herečku, ale pustila ľudí do svojej kuchyne bežného života, ukázala, ako jednoducho varí, peče, tak ja vás nechápem, prečo máte takú potrebu hejtovať. Treba preskočiť video, nemusíte na ňu vôbec pozerať. A Šarlota, pekný deň vám prajem. Píšem, čo ja chcem, ako to mám ja, akú úroveň očakávam. Pani Šarlota, a čo vy za úroveň očakávate, moja zlatá? Pretože to mi fakt príde strašné, vôbec nechápem, že čo vy čakáte odo mňa, ale to je jedno, ja si myslím, že úroveň mám, ani vás neponižujem, len nechápem tento váš postoj, ale dobre. Takže nebudeme sa tu nakladajú všetky možné. Šarlota, na veľkú herečku sa hrať len tak nemôže, lebo není. Vyšplala sa po chrbte pána Brzobátého, on bol veľký herec, ale vy máte svoj názor, nikto vám ho neberie. Šarlota, a kam som sa vyšplhala, moja zlatá? Ja som sa starala o rodinu, vychovali sme 2 deti, varila som, postavila som dom, postavila som Radkovi divadlo, tak čo chcete ešte, moja zlatá? Ja som sa nikam nešplhala. Tak vyzerá láska. Vy možno hľadáte nejakého, čo vás finančne zabezpečí, ale ja som vedela vždy zarobiť peniaze. A tiež som nebola chudobná nevesta. A potom ešte ďalšie na patle chcela napísať, ale to je jedno. Šarlotu máme z krku a tuto napísala nejaká pani Marta Šuranovská alebo Suranovská. To je chore, babka s vnukom, hnus. A tu je tá pani Šuranovská so svojím vnukom, ktorý nevyzerá veľmi nadšený, že ho babička boskáva. Vidíte, môj vnúčik sa teší, keby som ho takto poboskala, že by si sa tešil. Niky hlavou, lebo zase povedia, že jak po tebe zjapem tá Megera, jak po ňom k zjape napísal nejak správne. Áno? Ale musíš normálne rozprávať, první sa budú si myslieť, že sa ma bojíš. To je ale také správne. Áno, no tak však to je pravda. Boj sa. Boj sa. Nie. No tak, toto je pani Šuranovská, moja zlatá, no tak čo vám budem... Buďte šťastná. A táto pani, musím to tak prečítať, jak napísala Eva Kubáňová. Ojebávak, ksicht má jebavý. Tu je pani Eva Kubánová. Zlato moje. Čo vám mám na to? Teraz, keby ste videli výraz tohoto mojho ojebávaka, tak nechcete vidieť, ako sa tváril, keď vás videl. Úžasné, želám vám to. A potom je tu bomba pani Líba Berecová. To je proste... Hlavne, že Radeček bol ten a toto mu spravila. Sme v rovnakom veku. No nikdy by som si milovaného manžela takto neponížila. Pani Berecová, tak tu je pani Berecová, má takú peknú koženkovú bundičku. Je mi ľúto, to brúško vám veľmi nezakryje, naopak vyzerá, že ste tesne pred zľahnutím, ale tak asi vás to potešilo. Ak ste si všimli, môj manžel zomrel pred 14 rokmi. Milovala som ho k smrti a keby tu bol, tak sa o ňo starám aj v kyslíkovom stane. Takže zlato moje, vy vôbec sa neplete do toho, aký bol náš vzťah, aký bol Radeček. Pre vás, aj keby som každý deň ležala na tom hrobe a búchala si čelo o národný kameň, aj tak to nebude dobre. Takže zlato moje, ukľudnite sa a už nikdy nepíšte, dobre? Zdenka Kováčová. Jednoducho si Gregorova myslí, že je ešte mladá, ale jej výzor nasvedčuje len to, že je už stará a nikdy to nezmení. Ja s ňou nesúhlasím, keby žil jej muž, tak neviem, no by sa z nej zhrozil. Môj muž bol taký veľkorysý človek, moja zlatá Zdenka, že môj muž by mi doprial všetko na svete, lebo vedel, aká som. Notuje pani Procházková, Libuše, majú tam len kvetinky, alebo psíka, alebo mačičku. Moje řeč, staré telo je staré telo. A Márie Novotná, ktorá pravidelne hejtuje. Jej povadla kúže. A staroba z ní čišící je odporná proti gustu. Pani Novotná, uľavilo sa vám, moja zlatá. Čo vám na to povie? Chápete to? Čo povieš? Povadla kúže, myši mám schované mŕtve
A tuto ukazuje môj kameraman, že ako myslíš na ten hejt, alebo na povadlo kúži, teraz si ukázal? Na kúži. Áno, že Na bomba. hejt, Bomba, no tak to je dobré. A potom, kto by sa nám znova neobjavil, ak sa dobre pamätáte, pán Miky Mikovíny, to bol ten, čo mal tú psoriázu, tú tetovačku, ktorý je zamestnanie FBI, Federal Bureau of Investigation, ktorú som doporučila Blue Indiana. Tak pán Mikovíny napísal: Hanka pri ranej hygiene, a má pocit, že je strašne vtipný. Zväčším vám to, aby ste to lepšie videli. Toto je Hanka pri ranej hygiene. Pán Mikovíny, vy ste ale komik. Jako tá FBI teda môže byť šťastná, že má takýchto šikovných, geniálnych chlapcov vo svojich službách. Veľa toho zistíte, skutočne. A ešte tu mám, vydržte, pani Dana a furt ho sekiruje, pořád do neho váli. Chvíli nezavře hubu ani pri focení. Zlato moje, nech sa páči, tu je pani Dana. Krásna, mohla byť s tým Buratinom do sveta spolu. Takže tu mám ešte, počkajte, aby som niekoho nezabudla, koho som si tu takého pekného našla. A posledné je Zdenka Šrameková, sprostosť ako rampa, fuj, hnusné niečo, čo stárate, aj sprostisť je Boží dar. Zdenka samozrejme nemá verša pechča, ale je tam studenú vodu, neviem kam. Čo tak pred varením odblaní to meso? Ďakujem, pani Krátka Jitka jej napísala. Pokud posloucháte, tak říkala, že to necháva schválne, že to má ráda. Áno, mám to tak rada. Takže chcela som a tuto je ešte úžasný pán Eddie Modan. Strž si to staré jedlo adekvátne k tvojmu veku do prdele. Môj zlatý, ale do vašej jedine. Dobre? Moc pekný. Moc hezké. A tento pecka Richard Kolník napísal: Jaký zlatokop? To sú poctivo odrobené prachy, zadarmo jazdiť na mumii. Pozrite sa na neho. Pozrite sa na toho krasavca. Toto je Richard Kolník. Môj zlatý, prepáčte, ale vy, ani keby som mala 150 rokov, si nezajazdíte. Tu mu samozrejme, asi tu mu odpisujú všetci, on stále hejtuje, ale to je jedno. A potom mám jednu poslednú, ktorú chcem, a tým končím, hejťákov, lebo to je pecka. Tuto je pán Pavol Šándor. Pozrite sa, toto je Pavol Šándor s celkom švárnou partnerkou vedľa seba. A pán Pavol Šándor napísal: Ozaj uchvatná žena, ale veď zlatokop je vďaka nej. Za čo iné by ju asi tak chcel? Starú babu s veľkým B. To je tiež dôležité. A na druhej strane mladá cicina jej nevadí. Všetko iné áno? Tak pán Pálko Šandor. Určite nie. Určite lepšie, než tá vaša. Tu nechávam s radosťou a láskou tej vašej priateľke. Majte sa krásne, užívajte a kašlite na mňa, nehajte ma dýchať. Tak moji zlatí, takto to vyzerá naservírované. Fučka, cibulka a teda naviac tuto pre môjho pornoherca dve dobré klobásky a dobrý letný uhorkový šalát. Takže dobrú chuť a krásny deň vám želám a fakt mi to žily netrhá.